V minulej časti sme mali najviac nabitú sezónu za Newcastle United, pretože sme doniesli dve obrovské posily a to sú Rafael Leao a samozrejme Ekitike. Ale teraz sa poďme pozrieť, koľko máme v kase peňazí a je to neuveriteľných 223 miliónov eur. Z toho sa budú kúpovať tí najlepší futbalisti, ktorí sú v Premier League a Tu druhú sezónu nemal tak jednoduché, máš úlohu kúpiť jedného hráča z Real Madrid a druhého z Barcelony, pretože nenávidím tie kluby. tak čo nám zostáva iné, jak poslúchnuť majiteľa Newcastle United a spraviť to, čo od nás chcel. Tak to vidím na jedného útočníka a na jedného obrancu. Ten útočník sa stáva Vinicius Junior z Realu Madrid. Je to akože moc sa mu teraz nedarí v Realu Madrid, ale ja verím, že keď odíde z Realu Madrid, tak Newcastle bude úplne nový futbalista. Skúsime ho vymeniť za Elangu a takých 100 miliónov by som to videl. Dobre, chcú 138 miliónov eur. OK, trošku by som to zjednol, takých 20 miliónov to vidím. Tak 118 miliónov k tomu a chcú 123 miliónov. Tak to už asi príjmem a ideme. A Vinicius príde do našho klubu. Áno, príjmu to a ide Vinicius Junior do Newcastle United. Je to obrovská posila. A poďme sa pozrieť, či už je Vinicius z našej základnej 11. A je tam, vľavo hore, na ľavom krídle si obsadil miesto Vinicius. Ale druhá naša posila bude Araujo. Viem, myslíte si, že Arauja a Viniciusa, presne dvoch tých skrachovaných futbalistov kupujem, ale ja si myslím, že oni keď prestúpia do Newcastle United, reštartujú svoju kariéru. No a poďme na to. Araujo, 30 miliónov plus nejaký náš ľavý obranca a príjmu to. Takže dosť za lacno prichádza Araujo do Newcastle United. Ja viem, neviem, či to bolo úplne dobré rozhodnutie, ale ja verím svojmu rozhodnutiu. A takto vyzerá naša základná 11. Podľa mňa sme na tom dobré, ale ešte pár úprav by to trebalo. Ale teraz nám prišla ponuka za Rafaela Leao 97 miliónov plus nejaký šitný hráč, tak to určite nebudeme prijímať. Ale pozor, lebo teraz nás čaká zápas proti Bergamo FC v Európskej lige. Musíme to vyhrať, nech vyhráme Európsku ligu a na budúcu sezónu nech vyhráme Champions League. Takže musíme dokázať vyhrať teraz. Dobre, púšťame sa do toho a ideme poraziť Bergamo FC, takže Atalantu. Dobre, rozohráva sa. Máme loptu. V 10. minúte je 0-0 a máme loptu. Priamy kop, či čo to je, ja neviem ani čo to je jedno. A ideme na to. Poď. Prihráva hráčovi, Joelinton má loptu, Joelinton jeden z mojich obľúbených hráčov. Vinicius dostáva loptu a strieľa naša nová posila, ale vybránil. Dobre, ale máme ďalšiu šancu. V 16. minúte má priamy kop Tonali, ale si sa bude snažiť to tam kopnúť. Tak poď, nahudíme to tam. A poď! Ja nikdy neviem, jak sa toto stláča, jak sa toto kope. A už 1-0 je. Juj, Bergamo FC nemôže vyhrať. Dobre, Leao dostal krásnu prihrávku, ale že nádhernú. Počo má problémy Leao, prihral Gimarešovi, Gimareš beží sám na bránu, strieľa a nedáva go. Tyčka, čo ti? Kámo, že už bude 1-1, no nevadí, Tonali má loptu. Tonali prihráva Leaovi, zase Leao má loptu. Leao beží, Leao má neskutočnú rýchlosť, prebehne celú obranu a sám beží na bránu a strieľa a dáva gól. Takže Leao nás dáva do 1-1. Máme šancu vyhrať ešte tento zápas. A je 2-1, 120. minúte je 2-1. Čo? Tak to neviem, či už vieme dať zrovnať. No skúsme to. Dobre, Leao dostáva loptu, kľúčkuje, snaží sa prebehnúť obrancu. Leao beží, prihra Ekitikemu. Ekitike strieľa a 120. minúte Ekitike zrovnáva zápas v Európskej lige na 2-2. Tak asi pôjdeme do penát. 120. minúte zrovnáva Ekitike.
Čo ti jebe, to som nečakal. Dobre, ideme do penálty. Dobre, a prvú penáltu si vezme Vinicius Junior, naša nová posiela a dáva doprava a dáva gól. Dobre, dá. Dobre, teraz musíme vybraniť s Hendersonom. Henderson skúsi ľavú a napravo išla. Dobre, teraz zase náš hráč. Náš Leao dáva doľava, dobre, a dáva, OK. Nevedel vybraniť. Dobre, teraz Henderson sa musí posnažiť vybraniť. A Henderson skočí doľava. Joj, a do stredu dobiček týpek dáva, taká škoda. Dobre, teraz zase mi Tonali kope doprava a nemal to, OK. Zatiaľ je remíza. Dobre, teraz zase Henderson musí vybraniť. Pôjdeme na to. Henderson skúsi, nie. Teraz presne opačne má teraz doľava skákať. Dobre, Ekitike musí dať. Už som sa dostal, ako už doľava išiel brankár a Ekitike dodáva doľava. Ale teraz Henderson, pláme teraz Henderson vybraniť. A skočí doľava a Henderson vybránil. Dobre, a teraz Joelinton vie rozhodnúť tento zápas. Prospech Newcastle. A dáva Joelinton gól. Takže Newcastle vyhral semifinále. Ešte síce čaká finále, ale už sme na dobrej ceste. Joelinton. Chápete? Proste 123 minúte sme to zrovnali a teraz penalty sme vyhrali. Kokos, tak toto bol comeback, jak Real Madrid. Finále proti Aston Ville v Európskej lige je tu. Takže ideme a púšťame sa do tohto obrovského zápasu, ktoré rozhoduje, či budeme hrať na budúcu sezónu Champions League, alebo nebudeme hrať. A ešte aj o financiách, jasne. Ale Newcastle má také financie, že ani by nevadilo, keby sme to prehrali. Ale ideme. Leo prihral protihráčovi, dobre. 45. minúta a je už 1-0. Joj, škoda. Nevadí. Teraz dostal Leo loptu. Leo prebehne proste každého a dáva gól. A gól. Takže je 1-1 a Leo nás dáva do remízy. Kámo. Proste Leo prebehne tam 15 hráčov a ideme ďalej. Čo? Ale Vinicius tam nič nerobí, čo sa s ním stalo? 63. minúta je stále 1-1. Dobre. A má loptu Gimareš má loptu. Gimareš beží pri Leovi, teda Viniciusovi. Vinicius tiež má obrovskú rýchlosť, prebehne tam 15 hráčov, nič nezaujíma. A strieľa. A úplne ako slabou strelou, ale hlavné je, že dáva gól. Vinicius proti Aston Ville. Takže je už stav 2-1 pre nás. Dobre. Vinicius ako vždy ukazuje, že on je to najlepší. Dobre. A ideme. To je 1. 66. minúta a je stále 2-1. Dobre. Gimareš dostáva loptu. Gimareš beží, ťažko sa mu spracováva a prihrá Leovi, ktorého šmyknú, ale stále máme loptu. Zase má Leo loptu. Dobre, Leo prihráva a offside dostal. Joj, no nevadí. Teraz Leo dostáva úplne takú prihrávku, proste do brány skoro a Leo z toho dáva jasnejšie gól. Takže je 3-1 proti Aston Ville v 66. minúte. Ešte dobre, že nie o minútu bolo viac. No to je jedno. A ideme. Dobre, 77. minúta a je 3-2. Je 3-2. Dobre. Vinicius Junior má loptu. Vinicius zasekáva, prihráva Leovi. Leo je asi náš najlepší hráč, neviem. Ale Leo zase prebehne každého. Prebehne, strieľa a dáva gól. Leo túto sezónu proste dominuje. Tento zápas dominuje. Ja neviem, čo ten Leo robí, ale proste na ňo každý zabudol a ja som ukázal. No my sme ukázali, že Leo má ešte v sebe nejaký ten prime a dáva gól. A je koniec. Takže sa vám chcem poďakovať, že toto video ste dopozerali až doteraz. Strašne veľkú prácu som si dal s týmto videom, väčšiu jak inokedy, takže by som bol veľmi rád za like a odber a vidíme sa v ďalšom videu. Čo možno, že zase bude Newcastle a možno to bude úplne zase nejaké nové video alebo nový seriál. Tak čaute a vidíme sa v ďalšom videu.